Vitaj, vitaj medzi nami, drahý Otče náš, prinies svoju svätú obeť, Ty, Otče, za nás. Telo i krv Krista, to je obeť čistá, premení sa chlieb i víno na telo Krista. Telo i krv Krista, to je obeť čistá, premení sa chlieb i víno na telo Krista. Vždy vás radi vydávame, Vladyka Milan. Často sa tu modlievame, Pán Boh vás ochráň. By ste dlho zdraví, život nažívali, radosť, lásku, požehnanie ľuďom dávali. By ste dlho zdraví, život nažívali, radosť, lásku, požehnanie ľuďom dávali. Dnešný deň je pre nás všetkých trocha zvláštnym dňom. Do prevádzky chceme spustiť náš nádejí dom. Požehnajte pre nás tento pietný priestor. Nech každý, kto raz s ním prejde, u Boha má miesto. Požehnajte pre nás tento pietný priestor. Nech každý, kto raz s ním prejde, u Boha má